Bolo, že to slávi, keď k nám minulý rok zavítali Gajsenovci a pod záštitou nadšeného turistického sprievodcu Richarda Sulíka spoznávali krásy našej domoviny. Účelom ich návštevy mala byť celosvetová propagácia Slovenska prostredníctvom úspešnej reality show. Výsledok už spoznali nemeckí diváci a bol z toho škandál. Gajsenovské dcérky totiž pri návšteve zrkadlovej siene Bratislavského radu odlúpili kus zlatého náteru z rámu zrkadla. Situáciu sa rozhodol riešiť samotný Sulík, citujem. Gajsenovci mali na Slovensku bohatý program a dievčatá sa zjavne trošku rozkokošili. Hovoril som s ich otcom, ktorý je pripravený prípadnú škodu nahradiť. Hneď nasledujúci diel Gajsenovcov, venovaný Slovensku, má naozaj veľmi romantický názov Prasknutá guma. Úplne vážne. Eňa, ale keď to povieš v tomto poradí, to sa zdá, jak keby ten Sulík mal niečo dočinenia aj s tým druhým dielom. Vieš, to znie, keby sa tým Gajsenovcom nepchal do zadku len obrazne. No, je v tom niečo. Je tu aj táto možnosť, to je pravda. No. Kedy si ho preslávil balónik, teraz prasknutá guma. No, čo bude už potom iba holi? Oni boli... Niečo som mala na jazyku. Oni boli vydesení, lebo toto sa im na svete nikde nestalo, aby sa im niekoľko dní venoval minister hospodárstva, ktorý ich zobral aj do parlamentu. Chodili s tým húkačkou proste po Slovensku a vrtulníkom. Nie, že to bolo niečo neuveriteľné, ako sa venoval tejto intelektuálnej skupine. Gajsenovcov. A čítal som niekde v novinách, že oni teraz hovoria pekne o krajine, ktorú navštívil, a hovorí, Slovinsko je úžasná krajina. Takže stálo to za to. A ja si myslím, že ich mal zobrať ešte, kde on chodieval ku Kočnerovi na raňajky. A myslím, že aj v Leopoldove by sa im páčilo. No. Ja len teraz som si vlastne všimla, že bohatý program, že mali. No tak jasne, že mali bohatý, keď si čmajznú, tak kde furt. No však to je presne to, že aspoň vieme, ako oni zbohatli. Tu si odlupneme. Míšo, pristávam Bohu, že mi zo srdca, lebo presne na to som myslela. Tak chodia po tých krajinách, babka k babce, tam si dá čo. Len čo v tom ďalšom dieli si ukradnú prasknutá guma? To slovo zaujalo, že spod dievčatá sa rozkokošili. No. Veď to sú dospelé baby, už to je 18 a 19. Ja neviem, to čo sú, áno. Môžu, áno. No a... Čak, ale to je fajn, keď to tak čaká, Jeňa sa vie rozkokošiť. Ale... ja som si myslel, že keď niekto niečo kradne, tak kradne. My kradli zlato a to sa volá rozkokošenie. Čiže keď niekto u nás ukradne, to je kokoš. Prepáč, ja sa priznám, ja len dúfam, že ten druhý diel s názvom Prasknutá guma nie je diel, kedy sa s pani Gajsenovou stretol Boris Kollár, lebo podľa mňa Boris bude musieť púšťať vleky ešte aj v lete, aby na to zarobil, takže... Pravda. Ale... Keď už si náhodil Borisa Kollára, tak nie len pani Gajsenová, aj tie rozkokošené dámy budú mať čo robiť, teda poviem vám. No. Majú 18-19, no. To by už... Akurát. To je Borisova cieľovka vlastne. Ale je inak zaujímavé, že išli do zrkadlovej siene odlupovať. Ja keď som bol naposledy v zrkadlovej sieni, tak som trafil hlavou do steny, lebo som si zmýlil ako keby vstup do ďalšej miestnosti a... Tam sa mne odlúplo, moje zlato, môj posledný vlás tu na hore, takže...